porade a čo? Prachlo to. No, zrovna. Ešte malo to byť vyššie. Tak ideš. Vymážeš to? Áno, neboj sa. Ja by som to zase videl niekde na internete, že? Nemôžem sa opierať do skriňu. Do píky. Keď to bude zavádza. Vieš, to bude no. A keď si... Sorry. To som nechcel. To do prdele všetci. To je strašné. Snažím sa tu hrať a všetci tu niečo robte, blbosti. Určite, je úplne jedno. A čo ja mám s tým, že on zase snaží hrať? Neviem, či sa budem dokázať takto postaviť. Nie, lebo ma sorry. Tak na to, daj sa to, to si by...